Ahojte ľudia, toto je moje ďalšie video a ideme si zahrať. Poped hokej, to je taká hra, nehráš hokej, takže dajte like aj odber, takže sa na to teší. Takže čo ako si zahráme, môžeme si takto, zahráme si za Francúzsko. Za Francúzsko si zahráme prvý. Skúsime vyhrať, takže Putin. Katáňani sú dobrí v hokeji, takže dajme mu gól. Poďme. Môžete mi radiť do komentárov, že čo mám hrať a tak, čo si mám nainštalovať. Takže môžete mi radiť. Zatiaľ vyhrám už 3-2. Ešte som aj žuvačkou zalepil. Nie, nemali. Nemali. Poď. Tak, povičky, je tam. Angličák. Poď, je tam. Budem to stále opakovať. Za 500 odberateľov sa ozhalím a vyzerám. Takže dajte like aj odber a možno začnem točiť aj s kamarátmi, takže môžete sa na to tešiť, aby som... takže môžeme ísť na to. Vyhrali sme prvý zápas, takže voda. Dáme Švédom, bum, 1 gól. To chytíme, bum, je tam. Toto je moja taktika. Op. Nepadaj. Tak, dobré. Nie. Tak, daj toto. Bum, je tam. Skočíme, pekne, dáme hore, je tam 4-0. Tak, vysoká to mala byť. Tak poď, toto je taktika. Pozor, zase to má. Nie, dobre, to si počkáme chvíľku. Zatiaľ nebude napadať, a už napadá. Pozor, dobre. Takže ideme, dáme toto. Nie, dobre, daj to rýchlo. Nevadí, poď. Nevadí, 4-1 výhra. Takže poď. Pozor, takto škač. A bum. Je tam gól. Skoč. Dobre. Poď. Skoč. Nevadí, mám asi malé percentá. Nevadí. Poď. Počkám chvíľku. Tak, keď to nebude mať... Tak, ideme. Bum. Pozor, to je gól. Nevadí, dáme minipuk. Ten minipuk to proste netrafí. To netrafí. Bum. Poď. Takto. Pozor, skáč. Nevadí. Prehrávame, tak. Poď, pozor, padni tam. Pekné spracovanie. Je tam. 2-2. Remíza. Dobre. Prehrali sme, alebo vyhrali teraz. Bum, je tam. Lavička. Dám. Skoč. Áno. Tak. Skoč. Poď, dáš to. Bum, je tam. Tak, bum. Tak, 4-0. Bum, je tam. 5-0. Skoč. A dobre, zamrzli, rýchlo. Bum. Je tam. 6-0. Je tam. Dáme 10. Myslíte, že dáme 10? Keď dáme, tak dáte like aj odber. Musíte dať like aj odber. Keď dáme 10. Musíte. Keď nie, nastavený gól, to nevadí, lebo vyhrávame ďalší zápas proti Nórom. Nevadí. Poďme. Daj to tam. Bum. Je tam gól. Daj to. Zamrazený. Easy. Chcem to dať.
Čo som to spravil? Chyba. Počkaj, teraz takto, taktika. Bum. Takto, bum. Je tam. A nevadí. Možno to vyskúšam. Rýchlo tlač. Bum. A je to asi gól. 3-3. Nie. Rýchlo gól. Rýchlo je tam 4-4. Môžeme ani prehrať. Bum. Nie. Rýchlo gól. Rýchlo 3, 2, 1. Bum. A nevadí 5-4. Takže tak podľa mňa postupujeme skôr zo skupiny. Takže sa nebude vadiť. To je tam. Bum. Je tam. Teraz bude zamrazenie. A nikde. 2-0. Poď, prepašuj to. Bum. Tak. Bum. Je tam gól. Pozor. Je tam. Nie je tam. Škoda. Pozor, má veľkú silu. A je tam. Nie je tam. 4-1, nevadí. Bum, zamraz. Bum, rýchlo, daj to tam. Easy. Tak, vystrel. Easy. Poď, pozor, je tam. Víra. Ďalší zápas. Skač, pekne. Bum, je tam. Poď. Pekná. Poď. Čo robíš? Bum, je tam 3-0. 3-0, bum. Je tam. Poď, je tam. Bum. Je tam. Bum. Bum, je tam. 7. Tam podľa mňa 15. Vyskúšame dať 15. Ja dám 15 za lag aj odbeh. Musíte. Nie, to spravil chybu. Ale keď dám 10, tak stačí iba like. Rýchlo, aspoň 10. Možno to bude 10, ale to nebude 10. Nevadí. Ideme rovno aspoň v finále. Ešte v finále teda. Pozor. Poď. Padni tam. Bum. Nie, bum. Tak. Padni tam. Bum. Pekne. To je gól. Pekný. Tak, bum. Tak. Tak, poď, vystrel. Je tam. Zop. Vystrel. Je tam. 4-0. 5-0. Trtíme Bielorusa. Poď. Skoč. Čo to? Bum. Nevadí, on to nedal. Už sa odmraz. Skoro celý. Poďme proti Švédom. Sme už vyhrali, takže by sme mohli vyhrať aj druhý zápas. Je tam. Kľud. Čo to je za strela silná? Nevadí, poď. Skoč. Easy. Skoč. Odraz to. Nie prd. Aj, škoda. Teraz som na prd. Rýchlo musím využiť. Bum. Pekný gól. Teraz tam úplne všetko. Daj to von. Poď, dáme to do brány. Je tam. Poď. Pekný gól. Poď. Nie. Pani tam. Je tam. 5-3. Postupujeme na finále proti Čechom. Poď.
1-0. Bum, 1-0. Skoč. Poď. Pani tam je tam. Je tam gól. Tak poď. Poď. A to taký nešťastný gól. My dostali, pozor. Vystrel. Poď, je tam. Je tam. To je nič. Pozor. To do brány odletelo. Chápete? Tak to nemôže byť gól. Rýchlo, strieľaj. Je tam. Skoč. Poď. Je tam gól. Poď. Nevadí. Bum. Nemôže dať gól. Je to vyhrávame celý šampionát. Musíte dať like a odber, lebo toto bol veľmi ťažký turnaj. Takže dajte like a odber. Čau.